Ľudia potrebujú hrdinu, niekoho, ku komu môžu vzhliadať. The Rock Dwayne Johnson. Umrieme v tejto bitke. Môj čas ešte neprišiel. Neviem ako tvoj. Vo svete mýtov a legend sú vaši bohovia s nami. Nie, za to Dio syn áno. Ako neporaziteľný... Ja som Herkules! Herkules. V nedeľu o 22.40 na Jojke.